pre dnešný deň zintegrovať tú energiu sedmičky, čo je vlastne veľká múdrosť, liečiteľský symbol, liečiteľské číslo a zároveň transformácia aj cez naše vzťahy. Takže s tým novom, ktorý bol v rybách v pondelok, asi ste to zachytili, alebo v útorok, teraz som si není istá, už sa mi tak prelievajú dni. Ale to bola téma rodiny, ťahov, hojnosti, koreňov a tak ďalej, ale hlavne tá emočná rovina nás. A s tým sa spája tá sedmička. Emócie, ktoré v nás sú, ktoré boli potlačené, vychádzajú na povrch, aby sme mali čistý ten prúd bytia, aby tá rezistencia a odpor voči životu a voči Bohu a Božej vôli bola uvoľnená z našich tiel a z našej mysle. A práve tá téma intuícia, napojenia versus tej kontroly, dôvery a zároveň toho strachu, tak to sú témy, ktoré sa môžu teraz otvárať v poli a rada by som ich otvorila aj ja, pretože sa veľa hovorí o intuícii, ale otázkou je, či dokážeme rozoznať v sebe ten strach a tú intuíciu, kde je ten rozdiel a ako to skutočne funguje. Pretože tá božská ináte, tá múdrosť, tá intuícia, to napojenie na Boha má každý jeden z nás. Niekto na ňo zabudol, niekto ho vníma viac,